Presne viem, čo to je, ale nechcem to ani pomenovať. Ak veci nepomenuješ, neznamená to, že zmiznú. Nemyslíš si? Keby ticho odstránilo to, čo cítim, prisahám, že by som sa stala karmelitánkou. Nie, nevyzeráš na karmelitánku. Povieš to ty, alebo ja? Myslím si, že niektoré veci človek potrebuje počuť sám z vlastných úst. Som zamilovaná do Karmela, otec Horacio. Som zamilovaná tak, ako žena dokáže byť zamilovaná do muža. Neviem, čo mám robiť. Veľmi sa snažím, ale nemôžem. Ja som zahambená. Nikdy som si nemyslela, že by som mohla niečo také prežiť. Katalina, Boh je láska. A láska je ľudská. Je to vzácny dar od Boha. Nepovažuj ju za nečistú. Ale ja som predsa mníška. Nemala by som mať takéto pocity. Je to chyba, oče je. Je to veľká chyba. My, duchovní, neodmietame lásku ako takú. A život nás, jednotlivcov, vystavuje láske. Ako ty vravíš, s menom a priezviskom. V stávke je naše zasvetenie. Ja som na takomto ráz cesti, otec Horacio. A naozaj neviem, čo mám robiť. Katalina, jedna rada. Nie od kňaza, ale od človeka. Počkaj, kým si to neujasníš. Musíš veriť, že Boh ťa neopustí. A vec, že vždy ho sprevádza obrovská žiara a netma. Ďalej. Musím s tebou hovoriť, smiem vojsť? Samozrejme, na čo také tajnosti? Lebo ak ma Meča s tebou uvidí, môže sa hnevať. Čo na mňa žiarli? To je jasné, čo si myslíš. Veď ťa stretla, ako ideš do mojej izby preoblečená za krotiteľku a s bičom v ruke. Jaj, tri veci sa nedajú otajiť. Dym, ťava na púšti a láska. To, čo vravíš, je veľmi múdre. Preto som ti prišiel povedať, že po obede dokončíme to, čo sme včera začali. Prečo to nedokončíme teraz? Prestaň. Nie, pretože teraz sú všetci doma. Váša nejako dobré víno musí pekne dozrieť. To sa mi na tebe páči. Všetko dokážeš priviesť k vyvrcholeniu. Si skutočný Casanova. Ani nevieš aký, ale teraz už musím ísť. Dnes po obede. Budeš môj. Absolútne iba tvoj. Musím požiadať Karinu o tie peniaze za nemocnicu. Ak má o mňa taký záujem, nech navali prachy a vytiahne ma z kaše. Kto je? Áno, poď hore. Prepáč, zjedol som všetky sendviče. Mohol som Áno, ako dobre, nasypala som ti na nej jed. Nie, vážne. Počúvaj ma dobre. Gasparo všetkom vie. O čom všetkom? Vie všetko, čo sa deje medzi tebou a mnou. To, čo neviem pomenovať, ale vie. Ako to, že to vie? Neviem, odišla som od teba a zrazu sa predo mnou z ničoho nič objavil. Neviem, odkiaľ sa vzal. Jednoducho sa objavil. Ty si nečakal, kým odíde. Čo ja viem? Neviem. Odišla som odtiaľto nahnevaná. Neviem, asi hliadkoval pred domom, pretože hneď ma začal upodozrievať. Hovoríš to vážne? Hovorím celkom vážne. A čo si mu povedala? Neviem, asi nič, lebo no nič, zostala som ako obarená. Nedokázala som reagovať, čo ja viem. A čo ty vôbec nikdy nevieš reagovať? Veď vieš, že je to môj priateľ. Áno, viem, a čo? No čo? Vravel som ti, že sa to raz stane. Ty si za to zodpovedná. Máš to tu, drahá. Čo budeš robiť? Neviem, treba vymyslieť nejaký plán. Aký plán? Musíš ísť za ním na nakrúcanie a povedať mu, že medzi nami nič nie je. Čo si nie? Určite tam za ním nepôjdem. Musíš za ním okamžite ísť a povedať mu, že medzi nami nič nie je. A tak choď za ním! Musíš mu to povedať, že medzi nami nič nie je. Rozumieš? Poď už.
nemôže mať takú smolu. Nie som blázon. Počul si? Nie som blázon. Už so mnou. Druhý raz nepočítaj. Ale včera to dopadlo zle. Čo mám teraz urobiť? Neviem, drahý, porad si sám, ale vôbec nemám chuť niekam chodiť s tou úžasnou kariéristkou Made in Uruguay. Nie, pane. Četa, nie, nie. Četa, prosím ťa. Tento raz to bude iné, lebo pôjde s vami Lautaro. Prosím ťa, čo bude na tom iné? Dialóg bude len trochu prerušovaný. Veď mu už spôsobila lobotómiu. Kedykoľvek môže na schodoch tancovať černošské tance s termoskou v ruke. Čo keby si si to so mnou na chvíľu vymenila? Kiež by som mohla, všetko by bolo úplne iné, nie? Dobre, tak teda skús bojovať s tou nymfomankou. Vieš si predstaviť, čo to pre mňa znamená byť celý čas vystavený sexuálnemu obťažovaniu? Myslíš vychovávateľku? Nežartuj, dobre. Hovorím vážne, predstav si, keď ma taká levica rujú, alebo obrovský medveď. Predstav si to. Predstav si, že sa k tebe približuje medveď. A dýcha ťa priamo do uší. Cítiš jeho dých na tvári. Hýbe jazykom, otvára ústa. Dotýka sa ťa svojimi rukami, ako keď ti po celom tele behajú pavúky, ktoré sa ťa dotýkajú tam, kde nechceš. Stále sa ťa dotýkajú. Predstav si to. Predstav si to. Láska, chcem sa ťa dotýkať. Áno, milujem ťa. Áno, dosť. Viem si to celkom živo predstaviť. No. Hovorím ti, teta, že je to príšerný pocit. No. Preto musí mať v ruke niečo konkrétne, aby som Barigoty mu mohol povedať, že jeho dcéra ma prenasleduje, že ma sexuálne obťažuje, že sa mi môže rozpadnúť manželstvo. Nemám pravdu? V tom máš absolútnu pravdu. Neustáva mi iné, ako súhlasiť. Ďakujem, Kata. Pekne ďakujem, otec Horacio. Zavolaj ma, kedykoľvek budeš potrebovať. Áno. A rozmýšľaj, modli sa a maj trpezlivosť. Lebo toto sú krásne veci. To aj urobím, otče. Ešte raz vám ďakujem. Klaudio, nevolali Josefina s Kamilou? Nie. Nevolali a neprišli. Ach, do čerta. Ešte sa ten problém so školou nevyriešil? Nie. Strácaš svoje čaro, starec. Čo ti je? To, že ti deprimovaná starená, ako je Bernarda, nepodľahne, je jedna vec. Ale to, že na teba nečakajú soplane zo strednej školy, to je už vážne. Robí mi to starosti. To. Veď aj mne. Počkaj. To je môj mobil, nie? Tu ho máš. Haló? Josefina! Áno, áno, zdravím ťa. Nevieš, ako som dlho čakal na tvoj telefonát. Áno, povedz mi, ako to dopadlo s tou školou. To je škoda. Nie, teraz nemôžem, pretože mám tréning, ale urobme to takto. Keď večer skončím s tréningami, zastav sa tu a porozprávame sa. Čo povieš? OK? OK, čakám ťa. Tak sa maj. To bola jedna z tých báb? Čo narobím? Áno, Josefina, tá nadšenejšia. A ako? Povedal som jej, aby sa tu večer zastavila. A trochu sa jej pozriem na zúbok. No nie? Dobre, starec. Len sa snaž, áno? Áno, tak, zdvihni to. Haló? Ahoj, Reynaldo, ako sa máš? Veľmi dobré. A ty? Chcem ťa po obede pozvať na prechádzku. Á, to ma teší. Premýšľala si o tom, čo som ti vravel? Áno, premýšľala som, ale ešte pre teba nemám žiadnu odpoveď. Možno dnes, po obede, počas prechádzky. Takže môžeš? Áno, samozrejme, že áno. Kam máš chuť ísť? Počkáme, čo povedia ostatní. Nie, počkaj, kto všetko pôjde? Nepovedz mi, že zase tá moja neznesiteľná bývalá, pretože to... Nie, buď pokojný. Pôjdu s nami Lautaro a Rosario a Čavalová. Myslel som si, že to bude trochu intimné. Dobre, v poriadku. Okoľkej ťa, či vás vyzvihnem? Vyhovuje ti to tak okolo 5? Výborne. Dobre, tak sa najprv zastav po mňa a potom pôjdeme vyzvihnúť Lautara a tú ženskú. Všetko ti potom vysvetlím. Čau. Ako dobre. S Reynaldom to bude celkom iné. Nevedel som, že si požiadala Reynalda, aby išiel s vami. Milý môj, na to, aby som mohla ísť s tou komediantkou, potrebuje mať pri sebe lekára. Kedykoľvek mi môže tak vyskočiť tlak, že prasknem ako žaba. Okrem toho, vieš, s Reynaldom sa zabavím a príjemne strávime čas. Našťastie som mal po obede voľno a ja sa tiež rád trochu poprechádzam. A okrem toho,
Občas mám toľko práce, že mi urobí dobré, ak trochu vypijem. A už idú. Ak nie! Ak si tento chlapec neprezlečie tie klavnovské šaty, nepôjdem ďalej ako do preciene. Ale prečo? Na jeho vek je to vynikajúce. Presne prečo? Tak, veď mu predsa nedáme kravatu. Kravatu? Má pravdu, v košeli zapnutej až ku krku a s kravatou by vyzeral neprirodzene. Čo si myslíte? No jasné, keby bol neprirodzený, nepomohli by mu ani tabletky od Reynalda. Kvôli tomu, aby ste vyzerali ako komediantka, ste schopná čohokoľvek. Dobre, už to nenaťahujme, ste traja proti jednému, čo už. A nemali by ste už ísť? Asi. A kam chceš ísť, Lautaro? O žiadnom mieste som nepremýšľal. Počuj, nešiel by si na bowling? Je to už prežitok? Čo áno, povieš? Ale je to prežitok, ale v poriadku. To je skôr šialenstvo ako prežitok, ale poďme, lebo tu v okolí žiade nie je, musíme nejaký nájsť. Dobre. Dobre sa zabavte. Dobre. Bruno, nech ťa neopúšťa sila. Ďakujem, braček. Radšej nech ho sprevádza šťastie, aspoň sa ten zlý sen konečne skončí. Zlý sen? Nie, to bol len taký žart, nič iné. Áno. No dobre, poďme, Rosario, ideme? Áno, hneď idem, choďte napred. Už idem, plavou, láska, už idem. Čo mi to povedala, že plavou, láska? No nič. Rosario, neobzeraj sa, poď. Nie, nič, iba musím s tebou hovoriť o niečom dôležitom a chcem, aby si bol ku mne úprimný. Áno, čo ťa trápi? Nechceš náhodou, aby som ťa nechala s tou Taliankou o samote? Ako si môžeš niečo také myslieť? Neviem, kým človek neskúsi, nevie, či sa mu to nepáči. To je pravda. Ak to neskúsim, ako zistím, či je to také strašné? Práve preto. Ak chceš, dám ti čas, aby si zistil, aké je to s tou potvorou. To nie je zlý nápad. Lebo sa hovorí, že tie najmenej žiaduce ženy sú najohnivejšie. Nie, držme sa radšej nášho plánu. Si si istý? Som si istý, ale prosím ťa, tento raz príď na čas, nie tak ako včera. V poriadku. Vieš, že budeme v Stefaninej izbe? To je moja izba, je to tvoja izba, ale príď včas, áno? Nie. Maj sa dobre. No, som pokojný. Poď sem, ty môj chlbatý tučniačik. Ty môj šťavnatý melónik, slnko môjho života. O chvíľu som pri tebe, čakaj ma, o sekundu som hore. V poriadku, ale nech ti to netrvá viac ako sekundu, lebo mi odvážne zhoria všetky vankúše. To je ohnivá guľa. No, ako sa máte, Gerenovci? Dobre, a kapijúci ako? No, ale dobré. Ahoj. Otec sa zotavuje a čaká, až ho prepustia. Veď uvidíš, čo je to mať otca, ktorý ťa celý deň preháňa. Počuj, ty nemáš zľutovanie, ty. Prečo? Iba ho varuje, mám s tým 20-ročné skúsenosti. Ďakujem za radu, ale mám chuť, aby ma niekto trochu popreháňal. Hermany, to prišli sme ti ponúknuť peniaze, ktoré potrebuješ na nemocnicu, takže... Nie, ale tie peniaze nemôžem prijať. Herman, musíš si ich zobrať. Ponúkame ti tie peniaze, ktoré sme zarobili na našej show. Ale veď tie peniaze máte na vrátenie pôžičky za Kačorinho advokáta. Počúvaj ma, kvôli Kačore sa netrabie ďaleko a my urobíme druhú show a znovu si niečo zarobíme. Hotovo, no neboj sa. Áno, jasné. A Kareňo? Kareňo? S Kareňom nie je nejaký problém, chlapče. Buď pokojný, platíme mu pravidelne. Okrem toho, Herman, si mi ako druhý syn. Myslíme si, že Kačora by bola šťastná, keby vedela, že som ti ich dal. Len si ich zober, drahý. Pardon. Haló. Počuj, musím sa s tebou porozprávať o Pato. Ale... nebol si s ňou? Aspoň nerob zo mňa hlupáka, pekne ťa prosím. Čakám ťa o pol hodiny v našom bare na rohu ulice, dobre? Ja nemôžem o pol hodiny musím byť v nemocnici. Jasné. Buď prídeš ty, alebo prídem ja. Pri nakrúcaní nastali nejaké problémy. Môžete ma ospravedlniť? Áno, isté. Áno. Peniaze máš pripravené, môžeš sa po ne zastaviť. No, ďakujem vám, naozaj som vám vďačný za to, čo pre mňa robíte. Ty by si pre nás urobil to isté, nie, Hermanis? Samozrejme. No vidíš, pak poďme. Ideme.
chceš? Na čo si prišla? Hľadala som ťa, aby sme sa mohli pozhovárať. Ja sa nechcem zhovárať. Musíš ma vypočuť, či sa ti to páči, alebo nie. Počúvam ťa, dobre? Počúvam ťa. Jasné. Pozri, práve prišiel Hermann. Takže môžeme vyložiť karty na stôl. Tak, čo sa ti stalo? Mne? Prečo mi nepoviete, čo sa deje medzi vami dvoma? Prosíme, neodchádzajte. Príbeh pokračuje ďalej. Gaspar, medzi nami sa nič nedeje. Kde si na to prišiel? Keď som bol u teba, kvôli práci. Pýtal som sa ťa, či o nej niečo nevieš a povedal si mi, že nie. A som si istý, že bola u teba. Keď som prišiel, skryla sa a chcem vedieť, prečo si mi to nepovedal. Pretože si strašne žiarlivý a paranoický a už som ti to raz povedala. Túto situáciu si spôsobil ty a ja sa musím snažiť, aby si ma stále neupodozrieval. Pozri, Patricia, sama neveríš tomu, čo hovoríš. Gaspar, počúvaj ma. Keď som jej povedal, že si to ty, požiadala ma, aby som ju zatajil, pretože nechcela, aby došlo k tejto situácii. Veď ani ja si neželám, aby sa niečo medzi vami stalo, a tak si to radšej vysvetlím. Presne tak. Tisíckrát si mi povedal, že sa ti nepáči moje priateľstvo s Hermánom. A tak... Môžeš mlčať, od teba ma to vôbec neprekvapuje, pretože si hysterická, ale od teba. Od teba som niečo také nečakal. Počkaj, prisahám, že si na omyle. Tak ja som na omyle. Považoval som ťa za priateľa. Za najlepšieho priateľa. Ale teraz som pochopil, že si zrádca. No tak, počkaj. Áno, počkaj. Vieš čo? Urobil si dobre, že si sa s otcom udobril. Veľmi dobre. Pretože aký otec, taký syn. Obaja ste rovnakí. S dovolením. Neber vážne, čo povedal. Človek také niečo vraví, len keď je nahnevaný, rozumieš? Všetci vieme, že si veľmi dobrý priateľ a že si skvelý človek. Myslím si, že sa preto nemusíš trápiť. Už o tom nehovorme. Takže nevystúpiš, Rosario? Nie, Reynaldo, už som ti povedala, že zostanem tu. Na chvíľu. Zdá sa mi to šialené, že tu chceš zostať sama. Áno, ako tu môžeš zostať? No tak, poď. Bernarda, prečo mu to nevysvetlíte? Ale čo ti mám vysvetliť? Nie, nič, iba že musí niečo vybaviť. Neskôr ti to vysvetlím, neskôr. Musím o pol hodiny odísť, nemá význam, aby som šla s vami. Vy sa pekne zabavte, poriadne to tam roztočte. Aká škoda, Rosario, tešil som sa, že si spolu zahráme bowling. Nechaj ju, nemá predsa 2 roky. Nechaj ju, nech si robí, čo chce, Reynaldo. Ak tu zostane, tak ja zostanem s ňou. Bez nej nejde. V žiadnom prípade. Musíš si zahrať s Reynaldom, lebo ináč bude musieť hrať s touto tu. Nie, ideš a hotovo. Dobre, je to jej vec. Tak ideme? No choďte hneď, chodte. Prídem za vami. A nespadni, dobre? Poriadne sa. Snaž. Poraz ich. Buďte opatrná, keď tu zostanete sama. Je to veľmi nebezpečné. O pol hodiny máte byť doma a upozorňujem vás, že ak to dopadne zle, už tretí raz so mnou nepočítajte. Prečo nie? Do tretice všetko dobré. A kto vie, či z nás nebudú aj priateľky? Alebo vás zabijem. To nebude potrebné. Už ste našli niekoho, pri kom si vybijete energiu. Reynaldo! Urobte mi láskavosť, zomrite. Ahoj. Tak ako? Ahoj, ako sa máš? Dobre, všetko v poriadku. Prišla som za Ezekielom. Práve sa prezlieka. Počkaj ho tu, určite hneď príde. Áno? Mm-hmm. Idem. Dobre. Čau. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Myslel som si, že ma volá Klaudio, keď som počul nejaké hlasy. Klaudio tu nie je? Odišiel práve teraz. Áno. Klaudio odišiel. Poďme do šatne, musím sa ešte prezliecť. Chceš sa chvíľu porozprávať? Dobre. Poďme.
Stefania? Stefania? Počkaj ešte chvíľu. Nie, nechcem viac čakať, už som dosť dlho čakala. Poď sem, nech ťa poriadne zbičujem. Nie, moment, najprv ti chcem niečo povedať. Čo mi chceš povedať? O svojej žene mi nič nehovor, pretože jej už mám plné zuby. Sadni si, chcem hovoriť o nás dvoch. O nás dvoch? Áno, chcem ti povedať, že sa mi tá reťaza, ten kožený obojok vôbec nepáčia. Nie, nepáči sa mi. Myslela som si, že áno, sadomasochizmus. Nie, ešte menej. Prisahám, že keď ťa vidím s bičom, tak ma prechádza všetka vášeň. Celkom ti to uberá na ženskosti. Myslela som, že sa ti to páči. Nie, vôbec sa mi to nepáči. Predstavujem si ťa takú nežnú, takú jemnú. A keď ťa zrazu vidím, vôbec ti to sado nepristane. Nie, vôbec. Tie šaty si nikdy nevyzliekaš? Vyzlečiem si ich hneď. Najradšej by som sa jej i hneď zbavil, ale peniaze sú peniaze. To je neuveriteľné, ako si sa úžasne zmenila. Vyzeráš ako si staršie. Okrem toho, takto ti vlasy pristanú oveľa lepšie. Tak čo, povedz, máš pre mňa niečo nové? Totiž, nuž áno, čo sa týka tvojho zamestnania, to je prakticky vyriešené. Dlho sme na tom s mojim bratom pracovali, od rána až do večera. V skutočnosti ešte musíme vybaviť nejaké telefonáty, ale nemaj obavy, čo skoro sa to vybaví. Vynikajúco. Mohli by sme to osláviť. Osláviť? A ako? No, napadlo mi veľa možností. Čo? Oh. Jaj, prepáčte, že ruším. Nemôžem nájsť kľúče od svojho auta. Kľúče sú tam v tvojej taške. Tam? Áno, tam. Pozriem sa. Áno, tu sú. No vidíš. Výborné. Počuj, Klaudio, odvezieš ma domov? Pretože, vieš, už dosť meškám. Áno, ale pohni si, veľmi sa ponáhľam, aby som to stihol. Áno, dobre, idem. Využijem toho, že ma zvezie. Hneváš sa? Samozrejme, to je v poriadku, perfektné. Áno. Myslela som si, že sa porozprávame trochu dlhšie, ale... Dokončíme to zajtra. Stretníme sa v kaviarni tu na rohu. Áno, dobre. Možno mi prinesieš nejakú lepšiu správu. Aspoň sa budeme môcť dohodnúť, kedy to spolu oslávime. Áno. Takže Klaudio ti otvorí. Dobre, platím. Platí. Čau. Tak čo, aký som bol? Výborný, prišiel si presne na sekundu, starec, presne. Nevidel si, ako odišla, vznášala sa ako v oblakoch, nič nevnímala, vôbec nič. Myslím, že môj problém bude zajtra vyriešený. Hotovo? Áno. Dobre. Musím uznať, že si nestratil svoje schopnosti. Čo mi nedôveruješ? No áno, prečo nie? Čo budeš teraz robiť? Nič, a ty? Pôjdeme na bowling? Dobre. Áno? Ideme. No poď, tak poďme. Počkám ťa dole. Fajn. Tie bowlingové topánky pristanú. Daj tie okuliare, daj ich sem. Dobre, odlož ich. No choď, chlapče, choď. Musíš skontrolovať tie okuliare. No choď, neboj sa. Zisti, či niektorá nie je hraná. No choď. Ja sám? Verný, zahraj si s nami, poď. No. Nie, Renaldo, vždy som nenávidela šport a nezmením sa. Počúvaj ma, priznám sa ti, že by som bol veľmi rád, keby si mi robila stále spoločnosť, keby si bola pri mne aj pri bowlingu. Vieš? Keď je za tých gul bojí. Bowlingových. Vieš, bojím sa toho. Mám pocit, že tá guľa váži viac ako ja. A keď ňou hodím, tak ma strhne ako nezadržateľná vlna. Je to jednoduchá hra, Bernie. Okrem toho, nezadržateľné vlnobytie je v mojom srdci, ktoré strhne teba, mňa, tvojho synovca. Reynaldo, chlapec. Chlapec, prosím ťa. Áno. Volá ťa tam. No tak čo, zahrá si s nami? Čo ti to spraví? Nie. Reynaldo, no. Nie. Dobre, poďme. Už idem. Dobre. Neviem, ako to mám držať. Takto, hodíš to, takto to chytíš, takto sa to háže, vidíš? No. Tak, teraz to skúšaj ty. No, skúšaj. Ešte 10 minút. Čo
ho v tom nechám. Prečo nie? Možno to aj sám chce. Veď povedal, že kým človek neskúsi. Čo ak to robím, pretože to vadí mne? Pretože žiarlím na tú zvrhlú Talianku. Ale nie. Tá škaredá a nadržaná baba sa mu nepáči, nemôže mať taký zlý vkus. Hoci prečo by nemohol, nie? A čo ak sa ožení a bude mať Talianikov, zabijem sa. Navyše má plné vrecká peňazí a tie Bruna najviac priťahujú. Ja nie. Nie. Nezaujíma ma, s kým sa ožení, alebo s kým sa chce oženiť. Je mi to jedno. Správne. Nechám ho v tom. A nech si poradí, ako vie. Stefania, prečo nejdeme na to trochu pomalšie? Pretože to už dlhšie nevydržím. Ale mne sa to páči pomalšie. Povedala si, že sa ti to páči pomalšie. Spomínaš si krok za krokom? Áno, krok za krokom, ale veď sme už všetky prešli, Brunito. Už nám k vyvrcholeniu nechyba ani jeden, tak už poďme, láska. Áno, ale počkaj. Oveľa viac sa mi páči, ak sa robíš záhadnou, keď mi unikáš, keď ja nemôžem dostihnúť. Áno, áno, ale telefón. Neopováž sa ho zodvihnúť. Môže to byť súrne. Počkaj. Ahoj, miláčik, ako sa máš? Meča, ako sa máš? Je mi zrazu ako si chladno. Si na ulici? Nie, ale nie som dostatočne oblečený. A ty sa ako máš? Vieš, mám jeden obrovský problém. Ako ma vzrušuje, keď telefonuješ s manželkou. Si s niekým? Niečo som začula. Nie, vieš, práve som na pracovnom stretnutí, miláčik. Potrebuješ niečo súrne? Nie, len ti chcem kúpiť pyžamu, ale neviem, akú farbu chceš. Neviem, prosím ťa, len nie červenú, ako si mi kúpila minule, lebo v nej vyzerám ako Mikuláš. Dobre, tak povedz, akú chceš, Bruno. Neviem, čo ti mám rýchlo povedať, Meča. Dobre, akej farby máš teraz na sebe spodné prádlo? Čierne. Ako rýchlo si to zistil, ako by si bol nahý. Predstav si, že by som bol vyzlečený na porade, Mečina, prosím ťa. Pamätám si, čo som si ráno obliekol. Dobre, tak pracuj, aspoň sa čím skôr uvidíme, áno? Áno, ak Boh dá. Nechám ťa teda pracovať. Milujem ťa. Áno, posielam ti poštek, čau. Zbožňujem, keď hovoríš so svojou manželkou a ja ťa zatiaľ boskám. Ale teraz vypni mobil a nechajme vášne voľný priebeh. Nie, moment, mám jednu podmienku. Nie, žiadnu podmienku. Ideme rýchlo na to. Poďme do postele. Rosario, kde si? Toto je ale pohodil, ty šlap. Čo teraz robí? Už ho tá Talianka znasilnila? Chudáček môj, nie. Nemôžem ho v tom nechať, je to podlé. A okrem toho, ak jeho nechám, je schopná mi ho pokaziť. Samé bičovanie a nakoniec sa mu to zapáči. Musím ho zachrániť. Aj keď mám pocit, že už bude trochu neskoro. Vydrž, Moravia! Už bežím! Uhnite! Čo sa teba stalo? Kedy bude rad na mne? Dobre, tak poďme. Prsty daj dnu. Podrž mi tú guľu. Drž ju. Čo je? Bez okuliarov nič nevidím. Dobre, nevidíš. Prsty strč dnu. Dobre? Áno. Vidíš to, čo vyzerá ako fľaše? Áno. Tak tie všetky musíš hodiť. Do mier do stredu a hoď. No, tak, silno. Silno, hoď. No poďme. Výborne, dobre. Si bowlingový kráľ. Tak začínajú velikáni, upokoj sa pomaly, no tak no, ešte len pomaly, háč, no, háč. Teta, teraz poď aj ty. Nie, už som povedala, že nie. Ale prečo? Hovorím, že nie. Počkaj. No poď. Nie, Reynaldo, nenaliera. Bernarda, predsa neodmiete svojho synovca. No tak, poď. Povedala som ti, že nie, Reynaldo, netýraj ma, neobujem si tie použité topánky, samá pleseň. Povedala som, že nie. Veď sú vydezifikované. Ale prosím ťa, definitívne vravím, že nie. Iba raz. Povedala som ti iba raz. Dobre, iba raz. Pozri, toto je guľa, vidíš? Áno. Vidíš tieto otvory? Áno. Sem sa dajú pršteky, dobre? Priprav si prsty. Ktoré? Tie najkrajšie. Tieto dáš sem. Uh-huh. A palec pôjde sem. Je ťažká? Ale nie veľmi. Počkaj. Ťažká. Nie. Je ťažká. O chvíľu si zvykneš. Neboj sa, nič to nie je. Najdôležitejšie je narovnať sa. Poriadne sa narovnať a vypnúť prsia. Treba zaujať postoj. A
A teraz vidíš tu šipku? Áno. Áno, dobre, musíš zamieriť na šipku. Ten palec má zostať takto zakvačený? Nie, keď ho teraz hodíš, vyvlečie sa. Dobre, zamier, áno, zamier. Tak správne. A teraz prejdeme k tomu najdôležitejšiemu bodu a tým je hod. Dobre, jeden, správne. Takýto veľký? Dva, veľký, veľký, správne. Výborne, prepáč, na niečo som zabudol. Nohy, pozrieme sa na nohy. Nohy sú v poriadku. Sú v poriadku, konečne to už skončíme. Už je to, hneď to bude. Prejdeme k tomu hodu, tak poď. Raz. Teta! Bernardita, preboha, Bernarda! Bernarda, si v poriadku, Bernarda! Moje rameno, vykodilo sa mi rameno. To sa stáva, nemaj obavy, čo ti je? Ukáž, čo môžeš mi z tej kule konečne vybrať prst, prosím ťa. Počkaj. Povedal si, už že vyjde sám. Dobre. Pravela som ti to. Upokoj sa, Bože môj, ukáž, či sa ti nevyklubilo. Nechytaj rameno, čo ak sa náhodou vyklubilo. Pomaličky, Bernardita, pomaly. To ľudia sa pozerajú, sa ľudia pozerajú, vravela som ti to, vidíš to? Ale ten bol dobrý, bol dobrý. Ak sa ti niečo stalo, nikdy si to neodpustím. Ani ja ti to nikdy neodpustím. Vravela som to, moje obavy sa potvrdili a stalo sa, ako som vravela. Nie, upokoj sa, už je to v poriadku. Nič nie je v poriadku, nič, pozri sa na mňa, ako vyzerám. Pozri sa na mňa, no. Ale no tak bola to nehoda, no, Bernarda. Celé som si to zničila, musím sa hneď prezvíct. Bernarda. Ezekiel. Reynaldo, predstavujem ti Ezekiela, môjho osobného trénera. To je Reynaldo, môj osobný lekár. Chcem povedať, rodinný lekár. Aha. Ja som Lautaro. A Lautaro, môj synovec. Teším. Dobre, keďže som vás už predstavila... Dobre, uvidíme sa. Dovidenia. Dovidenia. Uvidíme sa. Skvelé. Čo? Tvoj trenér je mladý a pekný. Veľmi mladý. Áno, neuvedomila som si to, takmer sa na neho nepozerám. Cvičím a len cvičím na doporučenie lekára. Aha, a ktorého? Mojej kinezioterapeutičky. Áno. Áno, vieš čo, bolí ma to, musím ísť na toaletu, namočiť si ten palec a trošku sa poumývať, no. Áno. Je to vpravo a dozadu. Dobre, už idem. Čo sa deje, Bruno? Niečo sa ti nepáči? Áno, páči sa mi, ale viac by sa mi páčilo, keby sme sa najprv trochu porozprávali. Ešte? Zdá sa ti, že sme sa málo rozprávali? Viem, že sme veľa hovorili, ale bol by som rád, keby sme sa lepšie spoznali. To je veľmi dôležité. Už viacej nepremýšľaj, drahý môj. Ešte čosi, na niečo som zabudol. Nepovedz mi, že máš schôdzku, lebo hneď teraz ti vravím, že sa na nej nezúčastníš. Nie, zabudol som na ochranu. Ochranu? Nevedela som, že máš osobných strážcov. No, nie, inú ochranu, hneď sa vrátim, neodíď odtiaľto. Zostanem tu, nebuď dlho, lebo vriem, Bruno, vriem! Ezekiel! Dobrý deň. Dobrý deň. Ezekiel! Je to poprvý raz. Čo? Pýtam sa, či si si neistá, čo si. Potom neváhaj. Choď tam. Poď na dámy. Poď. V poriadku. Všetko je v poriadku. Nie je na tom nič zlé zhovárať sa s transvestitom. Si v poriadku? Áno. Iste. Čau. Prečo sa to musí stať práve mne? Čo
tu robíš? To by som sa mal spýtať ja teba, čo tu robíš, keď sa necháš obýmať a obchytávať iným mužom. Obchytávať? Kto ma obchytával? Nerob sa hlúpo, videl som, ako sa ťa ten plešivec dotýkal pod zámienkou, že ťa naučí tak hádzať guľu. Tak moment, chlapče, kto si myslíš, že si, keď sa ma vypituješ na takéto veci? Po tom všetkom si myslím, že mám právo hlásiť sa k tomu, čo mi patrí. Patrí ti? Čo ti patrí? Ty miláčik. Ty co? Počkej, Ezekiel, pusti ma, prosím ťa. Bernadita, jsi v poriadku? Ano, som v poriadku. Nie je ti zle? Nie. Idem nie, domů. Nie. Reynaldo, som v poriadku, navyše je to dámska toaleta. Ale ja som tvoj lekár a ako lekár idem dnu. Počkej. Nie, Reynaldo, nech ti ani nenapadne vojsť. Ale prečo? Pretože som v poriadku a nevyzerá to dobre, ak nejaký muž vôjde do támskej toalety, hoci aj lekár. Dobre, ale iba ma uistíš, že sa cítiš dobre, pretože sa mi nezdá tvoj hlas, Bernarda. Len buď pokojný. Naozaj si v poriadku? Lebo si tam už dosť dlho a mám o teba obavy, Bernarda. Nie, som v poriadku. Trvalo mi to dlhšie, než som si myslela. Už idem. Dobre, Bernarda. Tak idem. Čakám ťa na dráhe, drahá. No, nechaj ma, Ezekiel. Nechaj. Prisahaj, že sa ťa ten plešivec nedotkne. Pozri, poprvé, plešivec... Reynaldo je rodinným priateľom a medzi nami vôbec nič nie je. A po druhé, nemám ti prečo prisáť, pretože ty si iba môj osobný tréner, nič viac. Takže aj naďalej budeš zapierať, k čomu medzi nami došlo? K ničomu nedošlo. A ak došlo, nepamätám si na to. Lámeš mi srdce vždy, keď ma odmietneš. Je to, ako keby si ma šľahla bičom po chrbte. Aký bič? Reynaldo, Ezekiel, najlepšie bude, ak to zarazíme včas. Rozumieš, Ezekiel? V poriadku, drahá. Zbav sa toho plešivca a poďme do tvojho bytu. Dám ti masáž. Budeme spolu. Sami. Nie. Ezekiel, je koniec. Už je koniec. Nie. Nechcem, aby nie, si bol nie. Viac mojim osobným trénerom. Jasné? Je ti to jasné? Nie. Jasné. Koniec. Nie, prosím ťa, nerob to. Koniec. Bernarda! Prekliatá ženská! Pre Boha, len aby som ich nemusel použiť. Juhu! Láska moja, čakám ťa. Poď už k mamičke. No, to isté. Jok, aká je nevkusná, koľko nedostatkov môže mať jedna žena. Prečo som taký smoliar? Bože. Juhu! Láska! Láska! Radšej tam idem, lebo ak mi ešte raz povie juhu, budem ju musieť zabiť. Už idem! Ja? Nehambíš sa takto chodiť po chodbe? Ty si vtipná. Pozri sa, ako vyzeráš. Preboha, kde si bola tak dlho? Idem na čas. Ideš neskoro. Aby som vás prestihla flagrant. In flagranti sa hovorí. Nechýbalo veľa a našla by si ma rozpúčeného pod Stefaniou. Nevrav, že si ju nedostal. Áno, dostal, ale veľmi ťažko. Nevieš, čo ma to stálo. Tak už dosť. Vleskni do postele. Nachytám vás a už dlhšie nestrácajme čas. No, strácame čas? O tom sa my dvaja pozhovárame. Však ešte počkaj. Budem počítať do 100. Dobre, do 100. Ak prídeš čo len o sekundu neskôr, pôjdem po teba, rozumela si? Tak sa zosynchronizujeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chvála Bohu. Už je ti lepšie? Áno, naozaj je mi už trochu lepšie. Poviem ti, že keď si tak dlho nechodila, tak neviem prečo, ale zmocnila sa ma žiarlivosť. Nemôžem za to. Žiarlivosť? Na koho si žiarlil? No na koho asi? Na toho krásavca, čo je tvojím osobným trenérom. Začal som si predstavovať, že si s ním zatvorená na toalete a také rôzne veci. Prosím ťa, Reynaldo, ako ti môže niečo také napadnúť? Ako keby si ma nepoznal, urážaš ma. Áno, máš pravdu. Prepáč mi to, posadla ma myšlienka, neviem prečo a... Ale prosím. Stále mi to chodilo po rozume, je to hrozné. Ale okrem toho je to ešte len chlapček, prosím ťa, tebe nesiahá ani po pety, veď ty si pravý muž. Neviem, vôbec sa mi nepáči. Ako môžem s takým chlapcom súperiť? Reynaldo, prosím ťa, čo má také, čo ty nemáš? Neviem, mladosť, svaly, čo ja viem. Vlasy. Prepáč. Prepáč mi. Dosť, zábava sa skončila, Lantaro, poď už odchádzame. Reynaldo, prosím ťa, nebuď taký, bol to žart, iba žart, nič viac, no. Budem tak sa správať tak, ako sa mi zachce a kde sa mi zachce. A už tu nemám viac čo robiť. Poďme, Lantaro, ideme. Prosím ťa, netvár sa tak urazene. Nie, prepáč, ušlo mi to, prosím ťa. Ty sa netvár tak nevinne, nemám v úmysle ti niečo vysvetľovať, ani o teba žiadať nejaké vysvetlenie. Oboch vás zaveziem domov a všetkému je koniec. Boh vie, kedy sa znovu uvidíme. Reynaldo, ber to s humorom, Reynaldo. Č
Čo sa stalo Reinaldovi? Čo mu preletelo? Lautaro, neopováž sa v aute, čo len ústa otvoriť. Ideme. Tu máš. No tak poďme. Už to nevydržím. Ani samotný Dante v pekle nie je taký žeravý. Musím byť tvoja, drahý ano, môj. Áno, áno. 114, 115, zabijem ju. Nie! Podvádzate ma v mojom vlastnom dome, nehanebníci. Boh vás potrestá! Miláčik, miláčik, prosím ťa, nie je to tak, ako jasné, si myslíš. Jasné, vôbec mi nenasadzuješ parohy s touto nadržanou taliankou. Mlč, ty odporný zvrhlík, tu má!